aut hadzujú domáci. Majzlík, Miškov, Bagin, Vrťo, nádherná strela, škoda jej, škoda... Stavoval akcie súpera po strate lopty. Nemec, Takáč, narážačka s Nemcom, Nemec 16 v šanci, ale vystranil slabo a ešte k tomu nepresne. Útoku zo strany Borussie. Tá sa dostáva pomaly 16, tam je pravý obranca Bernd Kraus, ktorý odcentroval, to je šanca a gól. Christian Hochstetter 0-1 ako. A to bude skúška bojovej odvahy a pevných nervov Dukly. Takto sa prebil pravý obranca Kraus, odcentroval až na druhú stranu, tam Hochstettera, domáci zadáci, bol to Bagin, ktorý, že tam je nálada v tejto chvíli už veselá. Mičinec dal v krátkom časovom úseku dva góly po sebe. Nemec vytvoril gól, už aj tu je radosť. Milan Nemec prekrásnou strelou ľavačkou odčinil zahodenú šancu z 21. minúty. Pozrite sa, aké vzdialenosti vypáli. Prekrásna strela ľavačkou, zúde bol krátky a je to 1-1 a nálada je opäť radosnejšia, len pozor. Dyňa napravo má Majzlíka, posúva mu loptu Majzlík v 16. Príležitosť Dukly, výborná Majzlíková strela z uhla. Prvý Majzlíkov strelecký pokus. V strede obrany vedľa Brunsa, zatiaľ čo Froncek hrá na ľavej strane obrany. Pozor na tento protiútok, Línen je v šanci, Mentel výborne zmaril. Pároch. Vysnívaný výsledok. Línen. Hochstetter a je to gól a zase zbytočný. Banská Bystrica nedala pozor na túto prihrávku, ktorá smerovala pred bránu a tam Hans-Jörg Kriens takto dokopol. V 16. je Mišku. Herbst mu nedovolil hlavičkovať. Takáč, Dyňa bojuje. Pozrime si to všetko znova, ako sa Dyňa dostane do šestnástky. Využívajú, je vyrovnané hov Milana Nemca. A tu sa pozeráme, ako sa to Nemcovi podarilo. Brankár Zude si zvolil opačný roh, Nemec chvíľočku počkal a s prehľadom do uvoľneného rohu 2-2. A Borussia Mönchengladbach, pozor na protiútok, znova Línen, proti nemu Bagin. Línen vniká do 16 a dáva gól. Ojojoj, to sa nesmie chlapci stávať. Ako do otvorených vrát vbehol Ewald Línen. Pozrite sa, všetci zadáci Dukly pred ním ustupujú, otvárajú dvere Línenovi, skúsenému futbalistovi, ktorý má na konte už 215 ligových zápasov a pre takéhoto hráča, autora vyše 50 gólov v Bundeslige, nebolo problémom prekonať brankára Mentela, ktorý...